OK, ukáž mi písmo, ukáž mi toľko písma, čo ja som teraz za túto krátku chvíľu, za asi pol hodinu ukázal. Ukáž mi toľko písma o očistci. Kde ho nájdeš? U nejakých pedofilných katolických svätých, ktorí proste žili pred 1600 rokmi? Ja neviem. Dokonca to ani nie je také staré učenie, tá katolícka cirkev to snáď vymyslela aj neskôr. To ani nie je nejaké učenie, ktoré by mali od začiatku. Mimochodom, takto funguje katolícka cirkev. Najprv vymyslím nejakú herezu. Potom pápež má nadprirodzené zjavenie a povie, že hereza je pravdivá. A potom sa tvárime, že sme tomu vždycky verili. A tie veci, to má svoju históriu, to má svoje roky. Proste je nejaký rok, neviem, aký to je rok, keď začali katolíci veriť očistcu. Je nejaký rok, keď vyhlásili, že Mária bola nepoškvrnene počatá a to bolo pred pár 100 rokmi, to nebolo, že nejaké učenie apoštolov alebo neviem čo. Pre každú z týchto vecí existuje nejaký rok, keď sa tá hlúposť vymyslela.